Toto je Paex, varené mäso z lososa. 93% čistého lososa, šetrne tepelne spracovaného metódou sous vide. A práve to je na losose výnimočné. Prirodzený obsah omega-3 mastných kyselín, ktoré priaznivo pôsobia na srsť, kožu a kĺby vášho miláčika. Pomalé varenie vo váku zachováva tieto cenné látky, šťavnatosť aj plné nutričné hodnoty. Po otvorení balenia vás ihneď upúta krémová farba a charakteristická prirodzená vôňa lososa. Táto porcia je mimoriadne jemná a vláčna. Jednoducho ju preložíte do misky. Lámať nie je čo. Konzistencia to sama nedovolí. Bez obilnín, bez umelých konzervantov. Monoproteínové krmivo pre psov aj mačky. Ideálne ako doplnok bar v jedálničku alebo ako samostatná ľahká porcia pre seniorov. Rozmrazíte, preložíte do misky a podávate. Piper Streets. Správna cesta k zdravému krmeniu.